Ahojte, v tomto videu si ukážeme, ako sa rozcvičiť pred silovým tréningom s TheraBandom. Cvičenia budú zamerané hlavne na ramenné svaly a cvičiť budeme iba v oporách, to znamená v pozícii na štyroch a v kliku. Poďme si rovno ukázať prvé cvičenie. Začíname v pozícii na štyroch. Chrbát držíme v napriamení, nie sme ani prepadnutí, ani vyhrbení, držíme stále rovinu a s každým nádychom hýbeme izolované s pravou hornou končatinou tak, aby sa naša postúra vôbec nezmenila. To znamená, že nejde o to natiahnuť tú ruku do strany čo najviac, ide o to, aby celé naše telo ostalo stále v rovine. Rozsah, ktorý robíme do strany, vždy záleží od našej svalovej sily, ale zároveň aj od toho, akú úroveň má náš TheraBand. Znamená, čím silnejší TheraBand, tým to pôjde náročnejšie. Výborne. Prejdeme do druhého cvičenia, ktoré je rovnako v opore na štyroch. Zostaneme v napriamení a ideme simulovať štvornožkovanie krok dopredu a vrátime sa naspäť mierne krok dozadu. Mierne krok dopredu, dozadu. Znova je dôležitá kvalita pohybu a to, aby sme sa nejakým spôsobom nevyhrbili ani nevypúčali zadok, ale aby aj naša panva nejakým spôsobom nelietala. Druhá strana. Budeme cítiť rameno, ktoré je oporné a nehýbe sa, ale rovnako môžeme cítiť aj to druhé. Prejdeme do posledného cvičenia, ktoré bude len izometrii. To znamená, že pôjdeme na čas, roztiahneme ruky, ako nám TheraBand dovolí, držíme v kliku, môžeme použiť pritom telefón alebo stopky a držíme v tejto pozícii 20 sekúnd, 30 sekúnd, kľudne aj 1 minútu. V tejto pozícii je dôležité, aby z dlhodobého, respektíve z časového hľadiska sa naša postúra nemenila. Ak cítime, že začíname prepadať v krížoch, už nám to stačí a môžeme si dať chvíľu pauzu a v druhej sérii zopakovať všetky 3 cvičenia. Čo sa týka počtu opakovaní, prípadne dĺžky času, ako dlho zostávate, je to individuálne a je to na vás. Vždy je dôležitá kvalita pohybu a nie ako dlho alebo aký počet opakovaní spravíme. Verím, že táto inšpirácia vám pomôže a kľudne si to vyskúšajte pred vašim silovým tréningom. A ak sa vám zdá, alebo ak chcete viac informácií, tak nájdete fyziocvičenia v našom Warm Up manuáli, ktorý si môžete pozrieť a stiahnuť. Verím, že sa vám video páčilo a vidíme sa v ďalších.